pretože máme kuloárne informácie, ktoré nám prinesie Martinka Dratvová. Je to redaktorka spravodajstva. Každý piatok nám prináša aktuality z politiky. No a teraz to bude naozaj veľmi zaujímavé. Maťka, čo si nám priniesla? Tentokrát som si dala naozaj záležať, že dokonca tu na odznejú informácie veľmi nové a naozaj prudko kuloárne. A nie sú len to nejaké fámy, ako ja som skutočne išla ich aj potvrdiť si tieto fámy u politikov. Takže poďme rovno na vec. A prvá vec, ktorá sa ukázala, ktorá sa už dlhšie šepka po parlamente a teraz sa mi podarilo aj potvrdiť, je, že jeden z poslancov vyzerá to tak, že vážne trpí schizofréniou. Volá sa Ondrej Matej a chce 2 hlasy. Aj pre Ondreja, aj pre Mateja. Najprv to zatlkal, ale nakoniec sa nám nepodarilo len jeho vyjadrenie získať, ale aj hovorcu premiérky, takže počúvajte. Tak sa na to pozrime. Ježišmaria, to skade viete? No, kuláre. Aké kuloáre? To už preniklo? Už to preniklo. Takže naozaj sa snažíte o takéto niečo? Samozrejme, jednoznačne. Tak čo mi neostáva? Vždycky ma môj kolega Kamil Homola privíta na klube, že už je tu aj Ondrej a Matej. Ja vrejme, tak keď sme tu dvaja, tak chcem mať 2 hlasy, aby sme to mali bezpolostnejšie v tej koalícii. A nie je to dôkaz, že je naozaj problém s koaličnou väčšinou? Nie, v každom prípade by sa posilnila takýmto spôsobom. Čiže je to v poriadku? Je to určite veľmi invenčný nápad. No tak sme počuli, že je to aj v podstate politicky by to bolo veľmi zaujímavé riešenie pre koalíciu, lebo by predsa len mali o 1 hlas navyše, ale aj inú informáciu.